чем схватить. Твоего миру красавцам воды, упростред невинности тысяч грех, по вздыху миллионов срыв, соу дяков, покоя тебе, ты с верой блазнив невразливо за своих роков, и скрвавленные тронки разъяснил, и гроби захаджаны властной земной. Ведь гости рады трмоти трпетел, поулы, ты милосердна, ты дяка, моя, моя дяка. Skloňte obidve, akože kľknite tak. Dobre.
pošlem. Na stránku. No, že bude. Môžem, môžeme ísť. No, tuto potúfať. No, vedia. Tak vidím. Je babom. Ja, sa ešte sa vosím. No, a ona, jeho mama dostala dopis, že je mŕtvo. O dva roky po tej vojne prišiel papier, že z Moskvy, že aby aj jemu. A on povedal takto. Ja už sa to likvidovali, aby nebolo, že... Pomohlo by pripomniť. Zaprojili Slováci. Rovnejšie to tam. Vám, a to vrch. A keby ste prišli skôr? Tak. Poďte bližšie, sa podajte ruka. Verne tu taš. Čo páči. Dajte si vyššie, hej. Dobre. Nie, to je Poliak nejaký, legionár. V prvej svetovej vojne zomrel. Vidí mesto, či nájde dosť peňazí, lebo pamätník sa musí vyrovnať. Javom je pamätník. A ešte tam v tej obradnej miestnosti. A už ako bude zase tam on ďalej. Čo ste Mne tak trošku viac vidno. Pavl Krnákovi. Legionár Československej vojny. Legionár, to ja som legionár.